Dobrý deň prajem všetkým. Ahoj, som veľmi rád, že tu dneska môžem byť s vami. Keď som sa teda dopočul, že teraz sme akože nabrali nejaký časový skos, tak si myslím, že pre organizátorov budem dobrou správou, lebo ja to doženiem, lebo tá prezentácia je o niečo kratšia. Aby som vás ale najprv takže predstavil, kto sme, čo sme, teda ja som Vlado Cintula, som z agentúry riešenia. Riešenia v zásade už takmer 17-18 rokov, akože budujeme vlastnú e-commerce platformu Airshop, na ktorej nám beží mnoho väčších projektov. Rovnako máme marketingovú časť v agentúre, to znamená, že venujeme sa výkonnostnému marketingu a vďaka týmto dvom častiam, že máme aj vývoj a aj marketing, tak si myslíme, že dokážeme celkom naozaj, že ponúknuť našim klientom komplexnejšie riešenia a servis. OK, ja v rámci agentúry som na pozícii digitálneho stratéga, to znamená, že moja prezentácia bude taká, že zase jednoduchšia. Ja keď som sa rozprával, keď som sa zamýšľal nad tým, že čo vám tu vlastne povedať, lebo SEOčko bude po mne. Všetci vieme, že samotný web performance má vplyv na konverzné pomery, na bounce ratey a tak ďalej. To znamená, že to, čo vám ukážem dnes a to, čo v priebehu tejto prezentácie prejdeme, sú nejaké naše interné dáta. To znamená, že ešte raz máme prístup a dáta k mnohým e-shopom, ktoré či už bežia na našej platforme Airshop alebo na iných. A skúsime sa do kontextu, do nejakej korelácie, OK, to znamená, ako sa nám vyvíja z našich dát bounce rate a konverzný pomer v závislosti, aké je k načítaniu alebo premena rýchlosť načítania stránok. A popri tom si povieme ešte aj to, čo ešte všetci intuitívne vieme, a my sa to tiež snažíme pri našich riešeniach spĺňať, je, že pre každý, či už e-commerce projekt alebo pre akýkoľvek iný typ projektu, vieme, že tá užívateľská naozaj môže byť competitive advantage zákaznícky zážitok. Je to znamená, že o to nám všetkým ide. OK, a teda na rýchlosti naozaj záleží. Ešte než prejdeme k tým našim interným dátam, tak dáme si tam len takú, že super rýchlu vsúku, ktorá bude smerovať k tomu, že tom samotnou optimalizáciou rýchlosti si dokonca aj pri platenej inzercii vieme nejakým spôsobom pomáhať, má nejaký priamy vplyv a vieme si ňou znižovať cenu za preklik. Ten dôvod je ten, že ako náhle, či už je to inzercia cez Google Ads alebo cez Bing Ads alebo akýkoľvek iný systém, tak, ktorý je postavený na aukcii, tak naozaj platí, že keďže je to aukcia, tak niekto vyhľadá nejaké konkrétne kľúčové slovo v Google vyhľadávaní. Všetci inzerenti, ktorí idú do aukcie, že chcem sa zobraziť po vyhľadaní na toto kľúčové slovo, výsledku vyhľadávania, tak ponúknú nejakú cenu za preklík a Google ich niekde na pozadí nejakým spôsobom zoradí, dá im nejaké skóre a tým biderom, ktorí dosiahnu najvyššie skóre, tak tých zobrazí v rámci nejakých 4 pozícií platených výsledkov vyhľadávania. To samotné skóre to volá AdRank. A aby sme si len povedali, že čo o ňom vstupuje, tak vstupuje jednoho cena za preklik. To znamená, že to, koľko som ochotný zaplatiť za to, že keď sa mi užívateľ preklikne. A druhá metrika, ktorá sa volá quality score. No a práve v quality score je skovaná quality score sa skladá nejakým spôsobom sa vypočítava z množstva faktorov. Keď si ich rozdielime do nejakých základných škatuliek, tak je to relevancia toho reklamného odkazu, ktorý ideme zobraziť vzhľadom na kľúčové slovo, ktoré bolo vyhľadané, nejaká preklikovosť a historická preklikovosť alebo očakávaná preklikovosť a potom landing page experience, do ktorého sa naozaj vstupujú či už technické a netechnické faktory. No a práve v tej landing page experience máme práve skovanú aj web performance a tú samotnú rýchlosť. Je to aj kvôli tomu, že o tých faktorov je aj to, alebo Google sa pozerá ako jeden zo signálov, že napríklad keď si mi niekto, alebo aký počet užívateľov, ktorí sa mi prekliknú cez túto reklamu, tak sa mi sú bounce rateoví, že vrátia sa, dajme tomu, na výsledky vyhľadávania v priebehu 1 sekundy od prekliku. Ale pozerajú si potom samozrejme rýchlosť načítania a aktuálne už dvojnásobne pri mobilných zariadeniach, kde mobil je, alebo teda rýchlosť načítania na mobile je pomerne kľúčová. Takže na rýchlosti záleží. A opäť také, že keď si pozrieme a začneme googliť nejaké simple štatistiky a pozerať sa, že OK, čo nám vlastne vychádza, tak
Statista teda z 2024 robila štúdiu, kde sa pýtali nejaké vzorky užívateľov, ako dlho sú ochotní čakať, alebo ako, teda tá otázka bola, ako dlho ste ochotní čakať na načínanie webovej stránky vo vašom mobilnom telefóne, kým stránku opustíte. A zase môžeme vidieť, že ako náhle sa nám stránka zobrazí po viacej ako 4 sekundách, tak sme stratili 46% návštevníkov. A samozrejme, ako sa hovorí, nikdy nevieš štatistike, ktorú si sám nezostavíš, takže prejdeme na tie naše dáta. Tu vieme, akým spôsobom si zostavili. Znamená, že ten dataset nie je nejaký robustný, ale myslím si, že je fair enough. Znamená, máme 182 462 meraní rýchlosti zobrazenia stránok. To znamená, že základný page load na 25 e-commerce projektoch, ku ktorým potom spätne máme dáta o bounce ratech a konverziách a konverzných pomeroch. Takže poďme sa pozrieť na ten základ, ktorý máme. Ako prvé, keď sme si prebehli ten dataset a spracovali, tak vidíte teraz, ako nám vychádzajú mediánová priemerné rýchlosť načítania stránky. Takže na tým našim datasetom to vychádzalo na 3,62 sekundy a 50% stránok, ktoré máme v datasete, alebo teda e-shopov, sa nám načítajú, ako mali page load niekde medzi 3,08 sekundy až 4,78 sekundy. Čo si môžete všimnúť, že dáta budú vždy rozdelené samostatne pre desktop a mobil. Z nášho datasetu vychádzalo, že na mobilných zariadeniach je priemerná rýchlosť načítania stránky, alebo teda page load 14% vyšší než pri desktope. Takže v veľa štúdiách a štatistikách sa ukazujú väčšie rozdiely, ale v tom našom prípade a v našom datasete nám to išlo takto. Druhá vec ešte sú tam všetko e-commerceové portály a e-shopy. Znamená, že prvé, čo sa môžeme pozrieť, alebo ako nám to dá sa vychádza, je ten základný bounce rate, aký máme. Opäť vidíme, že 50% e-shopov z nášho datasetu má bounce rate niekde medzi 47% a 67,67%. Opäť vidíme, že pri bounce ratoch väčšinou platí, že desktopy, alebo teda užívateľa, ktorí si prechádzajú alebo navštívili cez desktop, tak majú nižší bounce rate než mobilní užívateľe. No a takto vyzerá tá závislosť a ten vplyv v rýchlosti načítania stránky na bounce rate. Takže vidíme, že korelačný koeficient vychádzal niečo okolo 0,42. To znamená, že je tam pomerne zjavná závislosť, aj keď ten dataset ešte raz nie je nejaký extrémne vysoký. Z tých našich dát vychádzalo, že s každým sekundovým oneskorením načítania stránky nám stúpol bounce rate o 3,61%. To znamená, že opäť teraz hovoríme, že toto bude platiť pri všetkých weboch, je to z nášho datasetu. To, čo chceme povedať, je, že naozaj že je tam priamy a viditeľný vplyv na to, že ako náhle užívateľ čaká na načítanie stránky, tak tá pravdepodobnosť, že nám spraví bounce a naozaj rastie pomerne rýchlo. Druhá, čo sme sa teda pozerali, sú konverzné pomery. Opäť 50% našich e-shopov, ktoré máme v databáze, dosahujú konverzný pomer niekde od 1,92% do 3,52%. To znamená, že opäť asi podľa štatistík, ktoré si bežne nájdete na internete, kde sa hovorí niekde medzi 2 až 5%, tak tam sa vlastne náš dataset úplne, ale takmer veľmi blízko nejakým všeobecným. Tu je korelácia oveľa slabšia, vychádzala nám niekde na úrovni 0,2, čo už môže byť až také, že na úrovni že štatistické chyby. Prečo si my myslíme, že takto vychádza, lebo to na rozdiel od bounce rateu, pri konverzii, pri tom rozhodnutí zákazníka, či spraví objednávku, vchádza množstvo ďalších faktorov. Od poznateľnosti značky, cez recenzie, samotná cena produktu alebo služby, ktorú ten shop predáva podobne. To znamená, že pri bounce rate ten hlavné faktory, prečo nám užívateľ môže odísť, alebo je tam oveľa väčšia časť faktorov, ktoré sú aj technické, napríklad rýchlosť načítania. Pri rozhodnutí o nákupe tam do toho prichádza oveľa viacej netechnických a ďalších faktorov, ktoré vstupujú potom do rozhodnutia, či ten zákazník nakúpi alebo nenakúpi. To znamená, že vyšlo nám záporná korelácia ešte raz korelačným koeficientom relatívne nízkym, 0,20,42.
A teraz z našich dát vychádzalo, že ako náhle s každým sekundovým oneskorením načítania stránky nám konverzný pomer klesne o 0,4%. Hej, opäť akože prizvukujem, že toto je nad našim datasetom. Hej, není to nejaká akože všeobecne platná štatistika, ktorá bude platiť pre každý e-shop, alebo každý ďalší portál. A to je akože z mojej prezentácie super rýchle všetko. Takže ak máte nějaké otázočky, neváhejte, pýtajte se. Vlado, dík moc za skvělou přednášku, fakt se mi moc líbila. A já možná mám jako dotaz a k tomu komentář ještě. Za prvé by mě zajímalo, co je to za typy webů, jestli bys mohl říct. A rovnou řeknu ten komentář, prosím tě, nezapomeň tu otázku. Okay. My v PageSpeed.cz tyhle analýzy děláme pro konkrétní klienty a souvisí to s tím dotazem, co teďka řeknu. Vlastně dělali jsme to, řekněme, 20krát pro různě velké weby, některé i opravdu velké weby, velké e-shopy a u e-commerce webů nám ta korelace s těma konverzema u metrik typu LCP, FCP, takže rychlost načtení nám vyšla vlastně vždycky. A i docela s vysokým korelačním koeficientem, někdy žádná celá 7, žádná celá 8 i víc. Takže já skoro po této zkušenosti bych řekl, že u e-commerce webů to hraje roli. Samozřejmě je to zase na tom našem datasetu. Jo. Tak proto mě zajímá, co to je za typy webu. Všetko sú to presne e-commerce projekty, to znamená, že do toho, akože je do toho zapojených 25 e-commerceových projektov B2B a B2C, alebo takých teda e-shopov, ktoré majú aj B2B a B2C súčasne. A je to všetko e-commerce. V tomto prípade alebo v tomto datasete. To si myslím ještě, že vlastně ty jsi říkal, že jsou to e-shopy na vaší platformě? Nie, je tam mix, akože v tom datasete je časť e-shopov, ktoré sú priamo postavené na našej platforme, ale sú tam aj e-shopy, ktoré sú postavené na iných platformách. Já mám takovou navazující otázku. Zkoušeli jste to per projekt? Ono se takhle může dost věcí skrýt a někde ta korelace může být jako zásadní, někde zase žádná. Napadlo vás to ještě rozdělit? Dobrá otázka. Nerozdelili sme to per projekt. Akože vidíme samozrejme, akože máme v datasete, že vieme tie jednotlivé projekty porovnávať medzi sebou a potom v rámci toho výstupu tej analýzy. Ale dobrý point, neporovnávali sme medzi sebou. Takže ďakujeme určite, že by sme asi mohli vyskúšať.